Kvadratické rovnice, riešenie pomocou vzorca. Tak táto metóda, ktorú teraz ukážem, je určite medzi študentmi najpopulárnejšia, pretože je to vlastne ako keby hotový produkt, ktorý si kúpite v supermarkete a neriešite veľmi nejaké detaily, že ako to funguje. Proste používate to, lebo to funguje. Tak táto metóda bola odvodená v prvom ročníku, sme si ukázali, odkiaľ ten vzorec na kvadratickú rovnicu pochádza a teraz v tomto videu len krátko zopakujeme, ako sa s tým pracuje a tak ďalej. Čiže ideme riešiť kvadratickú rovnicu pomocou vzorca. Kvadratická rovnica má tvar ax na druhu plus bx plus c sa rovná 0. Tu chcem upozorniť na poradie členov. Prvý člen s koeficientom a je kvadratický. Ďalší člen s koeficientom b je lineárny a tretí člen c je absolútny člen s tým, že keď riešim kvadratickú rovnicu, vždy začnem tým, že si tieto členy usporiadam kvadraticky, lineárny, absolútny, aby som sa nepomýlil. Toto je prvý krok. Ďalší krok je uvedomiť si, čo je Ačko, Bčko, Cčko. Môžete si to aj napísať, niekto to nepotrebuje napísať, si to len predstaví v hlave. A v ďalšom nasledujúcom kroku vypočítame niečo, čomu sa hovorí diskriminant. Diskriminant označujeme takýmto gréckym delta a to delta, ten diskriminant sa rovná b na druhu minus 4ac. Prečo je to tak? To sme si vysvetľovali v prvom ročníku. Proste vypočítame toto číslo b na druhu minus 4ac. A teraz, toto číslo je rozhodujúce pre to, čo sa bude diať ďalej. Ak nám vyjde delta kladné, že delta je kladné číslo, tak máme istotu, že existujú dva rôzne reálne korene tejto tu pôvodnej kvadratickej rovnice. A tieto korene majú hodnotu x1, 2, to znamená koreň x1 získam pomocou plus, x2 získam pomocou mínus a majú hodnotu minus b plus minus odmocnina z diskriminantu lomené 2a. Čiže konkrétne prvý koreň x1 má hodnotu minus b minus odmocnina z diskriminantu lomené 2a a druhý koreň x2 sa rovná minus b plus odmocnina z diskriminantu lomené 2a. Ten index 1, 2 slúži na to, aby sme odlišili, ktorý koreň je ktorý. Keďže toto sú naraz dva korene napísané, tak dávam 1 čiarka 2, že to sú naraz aj prvý, aj druhý koreň v jednom vzorci uvedené. Čiže táto vec, takéto vyjadrenie koreňov sa dá urobiť pomocou tohto vzorca, ak je diskriminant kladný. Druhá možnosť pre diskriminant je, že je 0. Ak je diskriminant 0, tak si to predstavíme. Môžeme použiť aj tento tu vzorec, čo sme práve použili. Keď za delta dosadím 0, tak plus minus odmocnina zmizne. A to, čo vám zostane, je minus b lomené 2a. Čiže vtedy je len jeden koreň tej kvadratickej rovnice. Nemá dva korene, má len jeden, ale tomu jednému koreňu sa hovorí dvojnásobný koreň a je to koreň minus b lomené 2a. Čiže vypočítam ho tak, že dosadím do minus b lomené 2a. Tretia možnosť je, že diskriminant nám vyjde záporný a v takom prípade máme istotu, že táto rovnica nemá reálne korene, čiže neexistuje žiadne reálne číslo, ktoré by jej vyhovovalo. No, toto všetko ukážeme teraz na príklade. Príklad prvý, 3.1. Takže na tomto príklade skúsime na časti po a použiť tento vzorec. Čiže mám rovnicu x na druhu minus 2x minus 6 sa rovná 0. Tak, pozriem sa. Ačko je koeficient pre x na druhu, ktorý tam nie je napísané, ale vidím, že je 1. Bčko je koeficient pri x a ten vidím, že je minus 2. Cčko je koeficient, vlastne absolútny člen, to je celý, a to je minus 6. Takže to mám Ačko, Bčko, Cčko. Idem vypočítať diskriminant. Diskriminant sa rovná b na druhu minus 4ac. Pamätáme si b na druhu minus 4ac. Fajn, počítam, dosádzam. Bčko je minus 2 v zatvorke na druhu minus 4 krát ačko je 1 krát cčko je minus 6. Rovná sa. No ale rátam, koľko to je, čiže minus 2 na druhu je 4. Minus a minus krát minus je plus, čiže bude plus 4 krát 6. 6 krát 4 je 24. Takže vychádza mi 28. Diskriminant vychádza 28. Fajn. To znamená, že nebude to štvorec nejakého prirodzeného čísla. Je to kladný diskriminant. 28 je viac ako 0.
Je to kladný. To je dobrá správa. Rovnica má teda dva rôzne reálne korene. x1, 2 sa rovná. A mám na to tento vzorec, minus b plus minus odmocnina z diskriminantu lomené 2a, čiže to bude, že minus b plus minus odmocnina z diskriminant lomené 2a a to sa rovná, dosádzam. Keď b je minus 2, tak minus b je 2 plus minus odmocnina z 28. Všimnite si, že tam je odmocnina z diskriminantu a ten diskriminant bol 28. Lomené 2 krát ačko, ačko je 1, čiže lomené 2 krát 1 je 2, rovná sa 2 plus minus. No a teraz pozerám sa na tých 28 a skúsim teraz rozmýšľať, že vedel by som to vyjadriť nejako. 28, prvočíselný rozklad 28 je 7 krát 2 krát 2. Vidím teda, že to je 7 krát 2 na druhú, čiže odmocnina z 28 sa bude dať chápať ako odmocnina zo 7 krát 4, čo je odmocnina zo 7 krát odmocnina zo 4, ale odmocnina zo 4 je 2, čiže to je 2 krát odmocnina zo 7. Čiže ja môžem odmocninu z 28 napísať ako 2 krát odmocnina zo 7 a to celé lomené 2. Dobre, ešte to ďalej upravím. Dvojku si vyberiem pred zátvorku v čitateli. Mám 1 plus minus odmocnina zo 7 po vybratí dvojky, lomené 2. A teraz tieto dve vykrátim, čiže mi vychádza, že x1, 2 sa rovná 1 plus minus odmocnina zo 7. Toto mi vychádzajú dva teda rôzne korene, môžem si ich takto rozpísať. Prvý koreň x1 bude 1 minus odmocnina zo 7, druhý koreň x2 bude 1 plus odmocnina zo 7, čo nás privádza k zápisu obidvoch koreňov v obore pravdivosti, 1 minus odmocnina zo 7, čiarka 1 plus odmocnina zo 7. A mám vyriešenú časť po A. Čiže práca so vzorcom je strašne jednoduchá. Najprv si vypočítam diskriminant, podľa toho, aké má znamienko, usudzujem, aký ďalší postup. Keď je diskriminant kladný, sú dva rôzne reálne korene a tu som ich vyčíslil dosadzaním Ačka, Bčka, Cčka do vzorca. Dávajte pozor, aby ste sa nezmýlili, aby ste správne dali mínus, keď tam nejaký je pri Ačku, pri Bčku, pri Cčku, aby nedošlo k omylom. Dobre, teraz B, časť po B. Máme vyriešiť rovnicu 2x na druhú plus 3x minus 6 sa rovná 0. Tak znovu vypíšem si Ačko je 2, Bčko je 3, Cčko je minus 6. Takže prvý krok diskriminant. Diskriminant B na druhu minus 4AC. Dobre, takže Bčko je 3, 3 na druhu minus 4 krát 2 krát minus 6. Rovná sa 3 na druhu je 9, minus a minus je plus, čiže 9 plus. A mám tu teraz 4 krát 12, to je 48. Keď sa nemýlim. 48, dobre. A teraz to sa rovná, keď to ščítam, tak to je 57. 57 je definitívne kladné číslo. Čiže keď mám diskriminant kladný, tak viem, že nastáva táto časť scenára, že sú dva rôzne reálne korene. Takže môžem si napísať vzťah x1, 2 sa rovná minus b plus minus odmocnina z diskriminantu lomené 2a. To sa rovná, takže keďže b bolo 3, minus b je minus 3. Minus 3 plus minus odmocnina z 57. A to celé lomené 2 krát a ačko bola dvojka, čiže 2 krát 2. No, 57 je zaujímavé číslo, 57 môžete deliť tromi, 57 sa dá napísať ako 3 krát 19, ale 3 a 19 sú prvočísla, čiže není možné už nejak odmocninu z 57 zjednodušiť, že by som tak ako predtým vybral, predtým sme mali 28 a to bolo 7 krát 2 krát 2, čiže 7 krát 2 na druhu. Toto tu není nič krát niečo na druhu, to je proste obidve prvočísla, čiže nechám 57 v tomto tvare, no a píšem teda minus 3 plus minus odmocnina z 57 lomené 4. No a teraz obor pravdivosti, alebo môžem ešte to takto rozpísať, teda, že x1 sa rovná, dajme tomu, že minus 3
minus odmocnina z 57 lomené 4 a x2 je minus 3 plus odmocnina z 57 lomené 4. Takže obor pravdivosti obsahuje tieto dve hodnoty. Minus 3 minus odmocnina z 57 lomené 4 a druhá je minus 3 plus odmocnina z 57 lomené 4. A čo nám vlastne uzatvára riešenie časti po B.